Dovoľte, aby som vás privítal v Kremnici, v našom múzeu Gíča. Samotná myšlienka múzea Gíča vznikla ešte niekedy v roku 1974. Ako študent umeleckej priemyslovky som bol na praxi v Prakovciach a tam sme objavili ľudového výrobcu betonových jeleňov v životnej veľkosti. Nás to nadchlo ako výtvarníkov natoľko, že s kamarátom sme dostali myšlienku, že napíšeme taký cestovný bedeker alebo taký sprievodcu cestovného po Slovensku, ktorý sa mal volať Hrady, zámky a jelene na Slovensku. Táto myšlienka ma držala stále, že proste s tým Gíčom niečo treba robiť, nie nejako bojovať, ale s nejakou takou nadsáckou niečo vymyslieť, aby ľudia vlastne mohli vojsť do priestorov, kde je samý Gíč a naraz zistiť, že aké je to hrozné. Není to také hrozné, keď sú 2-3 Gíče, človek si povedal, dobre, dostal som to od niekoho, ale keď to zrazu zbadá, že je to veľké množstvo, tak sme chceli takouto nenasilnou formou nejakým spôsobom proti tomuto Gíču bojovať. Ako umelecký kováč som bol na jednej chate, kde ma pozval doktor, ktorý potreboval omrežovať okná. Ja som spadol z dvoch, vyzeralo to u neho v tej chate skoro ako tu, v našom múzeu. Povedal, že pozeráte, čo? Ale to teda pozerám. A hovorí, bolo mi to ľúto vyhodiť, ja to dostávam ako úplatky od pacientov. A tam som dostal ten nápad, že vlastne, že urobiť nejaké múzeum, alebo respektíve aspoň výstavu. Túto výstavu sa nám podarilo, už som mal nazbieraný nejaké okolo 300 exponátov, podarilo sa nám urobiť výstavu počas druhého ročníka festivalu humoru a satíry Kremnické gegy. Že vlastne Gíč nie je len ten trpaslík, že vlastne začína byť už pekný. Že ten Gíč je už aj v ľuďoch, je to ten snobizmus, je to správanie ľudí medzi sebou. Že ten Gíč je vlastne pri stolovaní, pri akejkoľvek činnosti sa objavuje Gíč, len si ho tak neuvedomujeme, lebo že je tak silný, že ho bereme za normálny. Gíče, ktoré tu máme zozbierané, tak my vlastne ich máme všetky veľmi radi. Sú to Gíče, ktoré ľudia vyrábali. Bolo to z obdobia, kedy bol nedostatok rôznych dekoratívnych predmetov, tak si ľudia vyrábali sami doma. Veľa ľudí sa príde sem zabaviť. Sú ľudia, ktorí sem prídu a pochopia, že sú ozaj akože v múzeu, tak majú pocit, že prišli medzi pekné veci. Chcel som si, že naše múzeum bude pomáhať základným školám v hodine estetiky a že školy budú chodiť v rámci hodiny estetiky do múzea Gíča. No, tie deti sú v rozpakoch, pretože ono sa im niečo aj z toho páči, aj nepáči. To berem, to sú deti, ale keď učiteľka povie, že no ja neviem, mne sa tu väčšina toho páči, učiteľka, ktorá učí estetiku, je to také trošku šokujúce až zaražajúce. Tých Gíčov sme mali cez 3000, už je určite viacej, už to nevieme zrátať. Mali sme kedysi rozdelené Gíče do sekcie, teraz máme vlastne všeobecnú časť a potom také akoby bývanie. Sú Gíče, ktoré sú absolútne hnusné Gíče, to je, kde máme zapalovač, kde si Bin Laden ukazuje prstom a sú tam dvojičky a z tých dvojiček akoby horiacich si odpalujete cigaretu. Je to niečo morbidné, je to niečo strašné. Potom sú také tie trošku také dosť hlúpe Gíče. A potom sú Gíče, ktoré sú milé, voči ktorým ja nič nemám. Sú to Gíče, ktoré sa daruje niekomu z recesie k narodinám. Keď má v sebe skrytý kúštik také nejakej satíry a nejakého vtipu ten Gíč, tak ten Gíč považujem za celkom úprimný a s nadsázkou.
Veľa týchto objektov dostávame od ľudí ako pozostalosť. Alebo nás oslovia, my sadneme do auta a ideme. Najčastejšia otázka, väčšinová otázka je, kde končí umenie a začína gíč. Je to relatívne nevysvetliteľná otázka. Relatívne, lebo ja osobne si myslím, že tu je umenie a tu je gíč. To sú dve neporovnateľné veci, ktoré k sebe vôbec nepatria. Čiže jedine, keby bola otázka, že kedy začne byť gíč umením, tam by sa možno dalo polemizovať. Ale kde je hranica medzi gíčom a umením, sa vôbec nedá otvoriť. Pre mňa ako zaujímavé exponáty sú všetky. Všetky, lebo je to také, je o vnímaní sveta, to je o vnímaní vecami, ktorým sú ľudia schopní sa obklopovať. Starej mame sa donesie nejaká talafatka a stará mama si to vystaví. A má to uložené ako my medzi kryštálom a ja neviem, porcelánovým jeleňom. Má kouboja, na ktorom je napísané, že bojnice. Sú niektoré gíče, ktoré nesú so sebou aj príbeh. Tie sú najvzácnejšie. Je to napríklad sada takých pozlatených šálok a ako čajová alebo kávová súprava. A tá nesie so sebou príbeh napríklad ten, že v sobotu to bol svadobný dar a v útorok to už bol exponát nášho múzea. Keď sme sa pýtali, že či si to rozmysleli, akože sme sa tvárili ako veľkou vážnosť, že sme taký skvost darovať. A oni povedali, áno, rozmysleli, dostali sme tri také a všetky tri sme rozdali. Ulička slávnych nosov vznikla 28. augusta 2004 na 24. ročníku Festivalu humoru a satíry Kremnické gagy 2004. Autorom myšlienky je Roman Vykysalý. Myšlienku uctenia a zachovania pamiatky na skvelých slovenských humoristov domyslel a nos ako symbol navrhol slovenský glosátor, humorista, kabaretier Stanislav Radič. Pôvodne si relief nosa mali humoristi odhalovať sami za svojho života. Úmrtie Juliusa Satinského zmenilo túto uličku na pietné miesto. Sú tu všetci tí, ktorí značnou mierou prispeli k tomu, aby humor a satyra prinášali ľuďom smiech, radosť, dobrú náladu a nie smútok a plač. Ulička slávnych nosov je unikátne pietné miesto, kde humoristi neupadajú do zabudnutia.